chceme väčšie práve preto, lebo nás je tu veľa na malom mieste. A chceme byť alebo dom? Môj sen je mať dom, takže určite dom. Najlepšie bolo okolie Senca. Mne sa páčia veľmi, keď sú aspoň štvorizbové. Každý nech má svoju izbu, svoj Jasné. pokoj. Zuzka, ste pripravená aj na také nepísané pravidlo, že žiadny dom nie je dokončený? Nikdy. Ja som pripravená dnes na všetko. Vy teda si idete naplňať sen, ktorý bude stať koho? Náš rozpočet je 250 000. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.